Už sme si v predchádzajúcich videách vysvetlili, aký je rozdiel vlastniť nehnuteľnosť vo väčšom meste a vlastniť nehnuteľnosť tu v Demenová rezort. Poďme si teraz vysvetliť rozdiel medzi tým, aké je to, keď vám apartmán spravuje správcovská spoločnosť versus spravovanie vo vlastnej réžii. Najväčšou nevýhodou spravovania apartmánu vo vlastnej réžii je určite časová náročnosť a zodpovednosť za prevádzku, taktiež väčšie riziko nesprávneho riadenia, ktoré môže nakoniec viesť k vyšším finančným stratám. V prípade profesionálneho spravovania nehnuteľnosti všetky starosti prechádzajú na správcovskú spoločnosť, ktorá odborne a profesionálne pretavuje svoje znalosti a schopnosti do prevádzky a samotného vyťažovania apartmánu alebo chaty. Samozrejme, aj spravovanie profesionálnou spoločnosťou má svoje nevýhody. Veľký pozor si treba dávať pri výbere spoľahlivej a kvalitnej spoločnosti. Dôraz treba klásť na transparentnosť, profesionalitu a taktiež spätnú kontrolu. Pre viac informácií o tom, ako spravujeme nehnuteľnosti tu v Demenová rezort, neváhajte kontaktovať našich predajcov.